Nazdar ľudia, moje meno je Wolftix, vítajte u nového pokračovania Return to Castle Wolfenstein a je tu so mnou môj bratranec Denis, pozdrav do videa. No, normálne pozdrav. Dobrý deň. No dobrý deň, čaute, musíš povedať čaute ľudia. Tak to náš kamarát Limeťák hovorí, no ale čaute ľudia. Takže minulé skončili sme, tuším, že u tejto... Joj, tak ako nám to seká, jak hovada to asi ten internet. V minulom diele sme skončili tieto raketové základny. Pôvodne som to už nahrával raz, ale že bol na prd zvuk. Čiže som to musím teraz odznova. Takže ideme. Sme zničili raketu. Tuším, že je V2. 5-2. No a môžeme pokračovať. Takže, dúfam, že to teraz nebude tak lagovať. Som zabudol, jak sa to ovláda. Po vyše týždňa som nenahrával. A hral som Wolfika 2, a to je úplne inakšie hranie. Joj, musím dávať pozor do prdele. To je úplne ináč, aj so životmi, takéto kraviny, no. Čiže prašiny nemecké, tak. Ideme hore za gulomet, jak sa to povie slušne. Takže gulomet. Ideme pár Nemcov odstreliť, alebo ináč to povedané od... Toto potom neskôr vyklipem. Dobre, no idete vy náckovia jedni. Ale mi voňajú pasuchy. Ale ne, som umytý čerstvo. No a teraz už idú, jak vidíte, tam utekajú. Teraz ich trošku postřílim, zopár sa schovalo. Ale to nevadí. Zoberieme si snajperku, zamierime. Odstrelíme. Zamierime, odstrelíme a tu sú schovaní, čiže... Trafím ťa, ty nič, tak. A ty čo, že mi tam schovávaš? No to musím zísť dole. No a ja ešte padnem a zabijem sa. Tak, dobre. Čo si musím zvyknúť, ako to hrám na tomto, lebo... Uj, čo ideš s tým granátom? Tak. Ju, áno, na tohto som zabudol. No to je sila zvyku si zvyknúť, zaznal inakšie ovládanie, ako bolo v dvojke. Však to každý pozná, že? Čo povedzte, pán Denis? Zoberieme gulomet, odpálime ich, tak. Odtiaľ to radšej si to uložím, lebo si na to nemôžem zvyknúť na tie životy. Tak, to si... ty čo tu schovaní môj? Aj ty. No a skoro ma zabili. Ja si nemôžem na to zvyknúť. To si dovolíte zabíjať. No, buzeranti. Aj ty to. Ale ja mám asi na ťažký obťažnosť, lebo to som hral ešte. Tento save ešte z minulého... Nie, z minulého roka. Nie. Ja som to preukladával, lebo som omylom zmažal uloženú časť. To preto. Že? Jo. Kvôli môjmu bráchovi, ktorý hral to od začiatku a preuložil to, čiže som musel nájsť starý save. A hrať to odznova. Čo nezbyte nič, nie, toto je tajná miestnosť, tuto dole. Tu budeme mať čo? Obranu. Potreboval by som životný obranu, ale obrana je dosť. Čiže to tu možno... Nebudeme mať Tomb Raider. Ona, Lara Croft, to je 2 deviny, ale budú tam za chvíľku. Áno, za chvíľku, áno, tak, headshot. Musím to čím sa X-kom, tak.
Tady budeme mít dynamit a keď sa stane, že do toho dynamitu strelíme, to trtne, buchne, exploduje. Žiadna lekárnička nie je. Tu budú dvaja Nemci na mne čehať, tuto. Už viem, poznám vaše nemecké figle, tak. Oj. Tak nabí a ideme hore. Tu. Chalka. Kde je to naša Čo tu majú olej? Počkaj. Či to je káva? Aby nezaspali hováda. Nemecké. Puško zaberem. To odstrelím toto. Neko borat. Odstrelím toto všechno. Tak. A teraz bum a padne to. Krásna podívaná. Kde sa mi chce schovať, ha? Tak. Poničíme. Rozbijeme. Utečeme. Tak. Tak čo tu máme? Bla. Tak. Ukazíme to si. Uložíme, lebo tu bude pár prašín. No, ja som to asi vtedy mal save vtedy. Uložený na hard. Teda medium, alebo doniček to tam bolo. To bolo síce na medium, ale ten starý save bol na hard. A ideme ešte do jedného kola, lebo to sú po dvoch mapách nahrávané. Však niečo povedzte. Fajné, Denise. Však checajte do toho, čo budem len ja. Cíti sa tak, keby som sa zo sebou vyprával, aj keď to pri nahrávaní tak býva, keď nenahrávam s limeťákom, že? Jo. No, a môžeme pokračovať ďalej, no. Prvorade toto musíme zakedy učiť lietadlo, týchto debilov odstreliť, zmárovať, tak. Ešte tieto buzerant. Ešte jeden by to mal byť. To lietadlo potrebujeme, aby išlo do prdele. Počkaj si. No ale už ti to varoval. Keď týchto dvoch odstreľovačov, čo tu vybehnú, neodstrelíme ako prvých, smrť je zaručená. Oh yeah. Takže prvý Nemec. Povávajú si mysleli, že si nevidíme. Tu je sniper, prvý. Tu si skočil druhý. Nie, tu je druhý. Do prdele. Tu je taký schovaný debil. Je debil. Sundal som ho tam. Do pekla. Debila. Tak. Musím, že prebijeme brejsetu, lebo budeme potrebovať pištolku. Tak. No. Nevieš, či bude v tom božom... Nie v božom, čo sme to boli? Kde to ideme? Do Rebucej? No, Je tam vlastne tá Wi-Fi? neviem. Myslím, že minulý rok bola, nie? Hej, bola. Lebo možno to tam uploadujem nejaké video informačné, aspoň krátke. Lebo ťažký youtuber som akože, ale nie, robím si prdel. To všetko mi děláte prdel, ty čo tu kopeš do toho stolíka, dovolil som ti. A či zoberieme túto Nemecku. To byl môj prd, keď si niečo slyšel, tak. Tu Kempis je zadu a... Teraz sa zadu. Pozerá, pekne zozadu ho spracuje, dáme dole, teda to som chcel povedať. Tak, nič sme nezabudli. Tam zásobníky, tak. Biežíme, Forest, biežíme. Či tu jeden mulo... Počkaj, je tu za mnou jeden. Opo, pri dverách. Debil. Cykním. Čiže ty debil. Tak, musím si zdrhnúť teda, čo som mi zastrieľal. No nič, zoberieme si túto, to je účinnejšia. Prírma. No, mali onu zameriavatko, čiže to nás mohli rýchlo odstreliť na 3-krát. Keď som to tedy hral, prvýkrát, ja že to Bado doma zabil. Debili. Nemecký, debili, no. Tí debili nemecký. Si zabil.
Ja si zabudol kľúčik vo dverách. Že vo dverách v aute. Zoberieme mu. To bol v nejakom vtipe. O Rytmusovi. Cigán čorchne auto Rytmusovi a Rytmus hovorí, že si zabil tomu cigánovi. A ten cigán, že nezabil, len si zabudol kľúčik v aute. Či kľúče v aute. Tak vieš, zapalovanie. A za to ťa uznával ako Denis. Rozumieš tomu? To si musíš píš. To si musíš píš, no. To zapíš za uši. Boha, idem, trafím mu do hlavy, či mierim a netrafím ani jedna gulka, buzeranta. Hup, sa nechcel povedať. Tak. Teraz odtiaľ to musím si nejakú tú snajpevku. Áno, už jen tam uteká jeden debil. A tak, a sú dole. Tu hore bude parádna svinia, ktorá keď trafíte 5 guliek, ona aj tak bude žiť. To je hrozné. Bože, ja sa tak cítim ponížený. Tak. 7 životov. To sú oné, ako štít, ako keď máš vestu a príľbu. Toto sú životy, kde tá stovka. Á, má prvý šup, tak teraz to uložím. Debil si. Zatiaľ zapáčky. Potiahni páku na druhý bok. Bok! Odtiaľ to teraz. Kým archy budú lietať. Utekať, som chcel povedať. Tuším. Som nabehnul. Odtiaľ to utekajú kreténi. Pum. Čo sa, že to je neprestarané sklo. Lebo ten by to malo v hlave. Aj v prdele. Tak. To křipuj, tady máte. Či teba dáme? Tak. Teba dáme pekne dole. Pekne zozadu. Počkaj, aby som trafil. Čo mieríš na mňa? Tak. Si toto uložíme. No a tu bude jeden Panzel, či jak sa to volá? No, s bazúkou ináč povedaný tuto. Ten křípr. Nie křípr. Creeper? Tak to ešte nebude ako creeper. Křípr je oné. Creeper. Z Minecraftu. Ježiš! Budeme to hrať, ježiš! Ale nie, robím si prdel. Tu bude odstreľovač. Odtiaľ to hore, tu bude pobehovať. Tuto je, aha, on dá dva rano, tak. A že sranda, že presne nemá to zem, tu je optika, nie optika. No zameriavatko, má na ďalku. Mieritko. Toto je mieritko, to v strede, čo je obrazovka. Čo po mne páliš, do týchto dokázal povolil, tak som sa povedať. No. Ja si musím zvyknúť na nahrávanie, lebo po týždni zabudneš aj Boha uznávať. Pravda? Utekáme. Už nevláze. Boha, tí Američania už nič nevydržali. Už za druhej svetovej vojny. Ty čo tu mieríš na mňa, ha? Ty čo? Ty dáš, že nestřílej, počkaj, teraz bude chodiť po mene. Ta páka napravo otevírá poklop. Poď, Ale je zaseklá, musíte ovládací místnost. Ne, nevytečím to ale toto pred ľuďmi sa tam sa pozerajú. Máme ti ju Tam pomôcť? útočný šroub, musíš ho několikrát Ty otočit, ne... aby se dveře Bendržíka, jít. Řekl jsem ti, polivniny naleštenej zadek. Dobre, no tak biež. No utekaj ty chuj. Nechceš ísť dobre, si vybral sám. To nadvihneme, poklop. Aj druhé tam bolo. To nefunguje, to práve on nám oznamoval, že to nefunguje. Tak sa to robí v showbiznise. No dobre, ne showbiznise. No tam musíme počkať, a keď sa tento hovadiš, čo tam vytáhne,
My pak aktivujem benzín. Tu skončí aj vojna. No, tí Nemci nevedeli rýchlejšie to nadvihovať. Než ručné, toto čo tu máme kvôli poruche nášho oddelenia údržby, no to je tá páčka tam. Nefunkčná. Aby sme predišli nastavujúci incidentu pred pár týždňami, vydávané veľa poriadok založenia blablabla, musí vždy vysielať funkčný blablabla. Takže vedúci, riaditeľ naše špeciálne projekty, NV okres, no. Asi nový zel, nie, počkaj, čo je NVS. Takže to spálujeme, tankujeme. A tu nás pre nacisti. Čo sa tu... Masí sa, že sfakšal. Odpadol. Ale aké čierne oči má. Čo Nemci, čo Rusi vác pijú, než... No a teraz máme nových nepriateľov. Heterosexuálov, našich. Už je skapatý. Už je mŕtvy, už len drží zbraň. Aspoň si čorkneme, tak, ideme hore. Kúpiť pivečko. Je už pália. Ale ne, na koho, keď my sme hore a strieľajú rovno. Trafia možno tak veľké. Veľké kulové. Aj borovičkové. Tu sa ide muzik schováva, ty čo kúkáš, jak z gauča. Ja si držal medzi noží. Aby sme ho tam netrafili, chlapčeka. To som v jednom videu, počkaj, ktorom to bolo. Ale aj s tým oným limeďákom. Že nechápem, že vždy keď trafím, tak sa chytí za gule. No, slušne, že bolo v tom druhom videu. No a teraz vychádza, že šou. No, a ja som sa skoro Planý poplach. Tak ja to radšej čo uložím. Ešte nevyšli hore. Z boja. Ale už bežia. Už utekajú rebelie. Či si prebijem. Dovolím. Áno, debili. No, už len si otvoríme a môžeme ísť. Ale to si necháme až na budúci diel. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Uvidíme sa v ďalšom časti. Toto je tuším, že 6. diel, ak si dobre spomínam. Takže uvidíme sa na budúce a čaute. Zvom. Prepínam. Ešte to radšej savenem. Aby sa mi to nevyplo ako minule. Takže čaute.